Dobrý večer. Dnešný koncert z diel klasikov svetovej hudby, v ktorom okrem iného počujete Ravelovo-Sláčikové kvarteto, malú suitu Clauda Debussyho a melancholické piesne o láske od Víteslava Nováka, otvárame skvostom klasickej hudby, malou nočnou hudbou Wolfganga Amadea Mozarta. Hrá bratislavské inštrumentálne kvarteto, ktoré sa práve vrátilo z úspešného zahraničného zájazdu. Prosíme o prepáčenie. Solista nášho kvarteta je momentálne indisponovaný následkom náhleho návratu do vlasti. Ešte raz prosím o prepáčenie. Prosím pánov, aby okamžite začali koncert. Ak by sa koncert ani teraz nemohol uskutočniť, budeme nútení dnešný večer zimprovizovať. Prosím. Tak to sa nedá hrať vážna hudba, no to nie, hlavne nie Mozart, to sa... To človek nemôže zadržať toto. To radšej zahrám z douša, to zahrám... Nehnevajte sa, to sa mi ešte nikde na svete nestalo. Koncertujem už roky. To je strašné. Nemáte nejakú miestnosť na štikútanie? Na štikútanie, ovládajte sa, prosím vás. To sa nedá. Vystupujete pred obecenstvom, tak sa musíte ovládať, predovšetkým si musíte ovládať svoju tvár, pretože podľa tváre možno spoznať človeka, podľa tváre možno uhádnuť vek, zamestnanie aj meno, no. Čo, aj meno možno uhádnuť podľa tváre? To si musím vyskúšať, počkajte. Milostivá pani, vy tam vzadu, ja nechcem byť indiskrétny, ale podľa tváre, nie ste vy náhodou Selma Lagerlöfová? Nie, čo? Nie? Tak to sa nedá podľa tváre. To nie je Selma Lagerlöfová. Môžem ja za to, že neprišla? Nehnevajte sa. To sa vôbec nedá určiť podľa tváre, prosím vás pekne. Dokážte mi to, ukážte mi to aspoň jedného, koho poznáte podľa tváre. Koho poznám, tak ja som strašne zvedavý. Napríklad... No napríklad vás. No, Už podľa tváre vidno, že ste chudák. No dovolte, veď ja mám pravidelnú stravu. No, vy nemáte ani školy. No, tak školy dokončené nemám, to je pravda. Vy ani nechápete tento svet. Prečo? Vedu, umenie, politiku. Prečo by som nechápal? Od útleho malička ma moja mamička učí chápať celý tento svet. Predovšetkým umenie, vedu, politiku. S týmto ksichtom, prosím. Ja keď som bol malý chlapec, k nám chodieval jeden hypnotizér. To bol veľmi vzdelaný človek. On v hypnoze vždy maloval. No tak každý umelec maluje v hypnoze, no. Nie, on v hypnoze maloval byty. On nám tak prekrásne vymaloval kuchyňu, veď ste boli u nás, to je takto. Také čiary, potom také bodky, potom zase čiary, potom také kvetinky, potom také kruhy, potom zase bodky a tuto už máme špajzu. A v tej špajze Zostaňte tak. A ako sa tak na vás dívam, vaša mamička bola tiež umelkyňa, čo? Samozrejme, moja mamička vyšívala goblény na počkanie. Váš otec... Môj otec ten nebol. Kde? Ten vôbec neexistoval. On raz ráno vošiel do kuchyne a povedal matke, bolo radšej nebyť, ako byť otrokom. Pardon. A tam sa nám zbalil v kuchyni na podlahu.
Príjmite moju úprimnú a hlbokú sústrasť. Ďakujem. A čo pohreb? Vydaril sa, hej? Áno, poplakali sme si, potom sme ho zasypali. No vidíte, už od začiatku som vedel, že ste chudák, no. Ale nie, prečo? Ja vôbec nie som chudák. Ja mávam dni, keď sa celý deň smejem, od rána do večera, v jednom kuse, asi takto. A potom samozrejme mávam dni, ktoré preplačem. Zase od rána do večera, asi takto. Keby si mi dala viacej peniazy, tak som to nemusel všetko minúť. Smiech a plač, to je vlastne moje životné krédo. A čo vy? Vy máte nejaké krédo? Prosím? Vy máte nejaké životné krédo? Prečo niečo na mne vidno? Pre Boha. Ale nie, čo vy? No keď sa tak na vás človek díva, podľa tváre by som súdil, že No, vy ste... podľa tváre, no. No povedzte, No. mechanik. Ale mechanik. No to je typická tvár mechanika. Čo si vymýšľate, mechanik? Ale ja si nevymýšľam, vy vyzeráte ako Ale mechanik. prosím vás, chodiaky Tak mechanik. sa hanbíte, no čo sa hanbíte? Ja nie som mechanik. Čo ste? Ja sa len tak tvárim, no. Ja som profesionál, ja ovládam svoju tvár, ja sa tvárim tak, ako to práve potrebujem, chápete to, no. Ja keď prídem medzi veľkopodnikateľov, tak hneď vyzerám ako veľkopodnikateľ. No ukážte to, No to sa pozrite, no. Som zvedavý. Jaj, Bože môj, ten môj veľkopodnik. Áno, celý veľkopodnikateľ. Ďakujem poníženie, pán veľkopodnikateľ. A keď príde medzi čističov okien, Áno? keď príde medzi čističov okien, tak som hneď jedným z nich. Aha. Áno. To okno je celkom čisté. Áno. A keď príde medzi úžerníkov, tak som zase úžerník. To je ako? A dávajte pozor teraz, medzi rušňovodičmi, rušňovodič. No. Ide z tej kolaje. Bum! Haló, ministerstvo dopravy? Máte o jeden rušeň menej. Áno. A teraz, To je... dávajte pozor, teraz ako sa tvárim. To je zememerač. Ako ste to uhádli? No podľa výrazu Ale tváre. teraz neuhádnete, mimoriadne náročná záležitosť. Poďte sem. Kde som ja tento ksicht videl? Zememerač na dôchodku? Doktor Živago. Áno. Predstavte si. A kto vás toto všetko naučil? Sám život. Úplne sám. Úplne sám. No vy ste museli mať mimoriadne ťažký život. Ale prečo ťažký? No, tak narodil som sa... To ani nemôžete. Vy ste sa narodili? To je zaujímavé, lebo aj ja som sa narodil. Dvaja ľudia rozlišných charakterov a dostanú sa do tej istej životnej situácie. Kde sa vám to stalo? Čo? Kde som sa narodil? Áno. Narodil som sa v departement... V apartment. V departement sur le pont d'Avignon. Bolo to v jedno zarosené slnečné ráno. Pamätám sa na to, ako keby to bolo dnes. Na raňajky sme mali kaviár, ústrice, potom priniesli božolé. Božole nemám rád. Božole sú také príliš mastné. Narodil som sa ako jediný syn grófa de Pidlpabine a jeho manželky grófky poľského pôvodu Elizabeth Goralučici-Nežal. Aj, ale to vám nezávidím. Vy ste museli mať mimoriadne hnusné detstvo. Každý deň na raňajky všelijaké tie majonézy z krabov, majonézy z kurčiat. Na obed ste museli vo fraku, na večeru v žakete. Počúvajte, vy ste spávali v pyžame, čo? Čo ste vy vlastne z celého toho vášho života mali? Nič. My sme sa totiž hneď po mojom narodení presťahovali sem. Tak to áno. No áno, to vám gratulujem. To ste si výborne vybrali. Dúfam, že neovládate žiadny cudzí jazyk. Čo som sprostý? Keď chcem, tak sa tvárim ako Francúz a keď chcem, tak sa tvárim ako Američanka. No, tak... A keď chcete, tak sa tvárite ako ranený Bulhár. Tak sa... Ale aj tak vám nezávidím. Vás doma bijávali však. Ako ste na to prišli? No podľa tváre. Ale prosím vás, mňa, že by bili doma. Veď môj otec bol humanista. Ale čo? No, a matka, tá tiež nebola celkom normálna. Ale pretvarovať sa vedeli. Jedna radosť, to ich život naučil. Otec humanista.
Ten sa vám celý život tváril ako nihilista. Prosím vás, ako je to? Úplne znechutene, takto chodil po byte, on vám nič neuznával, on prišiel domov, hladný bol ako vlk, obed bol na stole. A on hneď chňap a do polievky, ukáž, kde teslíš. On prišiel, pozrel sa, obed na stole a hovorí, neuznávam jedlo. A vôbec nič neuznávam, na čo jesť, na čo piť, na čo žiť, na čo spať. Až jedného dňa Umrel od hladu. Tomu ja hovorím dôsledná pretvárka. Až jedného dňa, vlastne bolo to jednej noci, matka ho nachytala v špajze. S kým? Ako hlce šošovicu. Šošovicu uznával? Neuznával, tak matka hneď vedela, na čom je. Vidí ho ako hlce šošovicu, tak mu vraví, aha, taký si ty nihilista, ty zbabelec jeden, za misu šošovice predá svoje presvedčenia a hneď do neho. Ja ti ukážem, ty nihilista. A v tej špajze? Ježišovcovi neostalo nič iné, len ako si dojesť tú šošovicu a začať sa tváriť, že nie je nihilista, ale že je vlastne materialista. No ale matka mu už nikdy nevarila. Neverila. Ani to. A viete, prečo toto všetko bolo? Lebo váš otec humanista sa tváril celý život ako nihilista. Áno. On si vybral ten najnáročnejší druh ľudskej pretvárky. Áno, to je prvá kategória, first klase. To je skutočne veľmi náročné, no. Pretože byť holičom a tváriť sa ako kaderník, to je nič. No. Čo to je? Ale byť humanistom a tváriť sa ako nihilista, to už zasahuje vnútro človeka, viete, tam to duchovno. Áno, to poznám, toto má plné duchovno. No. To je skutočne náročné, sú takí, čo to vydržia, sú takí, ktorí to dokážu, je medzi nami plno nihilistov, ktorí sú v hĺbke duše humanistami, je medzi nami plno militaristov, ktorí sú v hĺbke duše pacifistami, a je medzi nami aj zo pár imperialistov, ktorí sú vlastne Hlavná vec je, aby sa vedel človek tváriť dostatočne blbo. Áno, to je správne, to je správne. Ja som si vybral pre celý svoj život taký ten najjednoduchší, povedal by som, ľudový druh pretvárky. Tváriť sa blbo. Áno. A hlavne, že sa vám to darí. Áno, ja už mám prax. Ja už v detstve, ja som prišiel do školy a učiteľ hneď išiel po mne. 5x6, 5x6. A ja nič. Ja som sa tváril ako druh. Aha, ale pritom ste vedeli, koľko je 5x6, veď. To dovolte. Malá násobilka. 5x6 to je, počkajte, asi takto som sa tváril. A u nás doma vôbec všetci, celá rodina. Ja som prišiel domov, celá rodina sedela pokope, obedovali a pritom debatovali. Tváriť sa blbo, to sa človeku vždy zíde. Viete, s tým vystačíte v každej ľudskej spoločnosti a v každej historickej situácii. Ale má to jednu obrovskú nevýhodu. Čo takú akú nevýhodu to môže mať, no? Mňa ľudia majú strašne radi. Aj, nepríjemná vec. Nestačí ísť na ulicu a na mňa sa vrhne úplne neznáma pani. Julko, to je náš Julko! Toto je Jožko, môj synček. Julko, podržte mi Jožka na chvíľu, vrátim sa v piatok. To je strašné, keď vás ľudia majú radi. Za mnou chodia do bytu, požičiavajú si nábytok. Ja mám doma už len takú malú solničku. Tam žijem, pracujem aj spávam. Počúvajte, a čo keby ste sa skúsili tváriť normálne? Možno, že by to prešlo tých ľudí, že by... Milan, to už nejde. Ja viem, to už nejde, ja som si zvykol. Ja viem. Strašné. Niekomu to zostane až do smrti, no. Ale nerobte si z toho nič, ja vás mám aj tak rád. No vidíte, už aj vy začínate. Ale čo, ako sa pretočiem. Viete čo? Majte ma všetci radi. Vždy som sa pretlkol. Vás doma telkom. No v detstve a ako? Moja mamička totiž bola veľmi despotická osoba. Ale ináč veľmi čistotná. Ona ráno vstala o 6:00 a do 7:00 si čistila tie palice, ktorými nás potom tlkla. Osobná hygiena. A potom dala nastúpiť celú rodinu a začala nás tlcť. Oteckom, spomínal som sa, nepretlkol. Ale my ostatní, hej. Mňa tlkla až do takého podvečera. Ja som ani do školy nechodil. Nechodil som do školy. Raz mi aj nohu zlomila. Tak toto... Toto nie je moje